Krásný den, milé designérky a designéři. Já vás vítám u dalšího rozhovoru v podcastu Design a podnikání. A dneska je mým milým hostem majitelka studia Lavish, Vladimíra Ilavská. Dobrý den. Dobrý den. A dnešní epizoda je speciální, protože jsme se sešli v krásném showroomu a byla by škoda, kdybyste neviděli ten krásný nábytek a doplňky, které jsou tady všude kolem nás. Takže jsme se rozhodli to natočit na video. A pokud nás posloucháte a chtěli byste i vidět krásné záběry, tak doporučuji kliknout si v popisku na odkaz na video a podívat se na nás. Vladimíro, co to je studio Lavish a co nabízíte? Studio Lavish je v podstate predajňa s nábytkom a ponúkame nábytok z celého 20. storočia, ktorý je zrenovovaný, to znamená je pripravený hneď na používanie. No a vlastne orientujeme sa od takého art deca, od možno že takých 30. rokov 20. storočia až po 70. 80. roky 20. storočia a primárne dovážame kúsky zo zahraničia. To znamená z Talianska, tam asi najčastejšie chodíme loviť tovar, ale aj Francúzsko, Dánsko, niečo málo aj zo Slovenska, z Čiech, alebo teda z bývalého Československa skôr. A možno aj nejaké Nemecko sa tu objaví, alebo Maďarsko. A jak vznikl název Lavish? Ja keď už som mala teda trošku vymyslený koncept, že čo by som chcela robiť, tak som si čítala knižku o art decu a narazila som na toto slovo a nevedela som, čo znamená, sa priznám. Takže musela som si ho ísť preložiť, vygooglovať a veľmi sa mi páčilo, ako znie teda, lebo mi to príde také mäkké, také soft a príjemné na počutie. No a keď som si vlastne prečítala, že je to niečo také okúzľujúce, očarujúce, slovo Lavish má viacero významov, vie to byť až také rozmarné, by som povedala, ale istým spôsobom tie nábytky také sú. Snažím sa, aby boli očarujúce a niektoré sú možno aj rozmarné. Já myslím, že jsou. Prostě každý kousek, který tady vidím, opravdu jednak vypadá krásně a jednak je tam prostě i ta, že třeba italský design, to je prostě pojem a oni to prostě uměli nejenom krásný, ale i funkční, což je super. Určitě. A já vím, že vy jste vystudovala psychologii, pracovala jste v HR. Jaká byla ta cesta k nábytku? No viedla cez materskú dovolenku a keď som vlastne po 15 rokoch práce v HR išla teda na matersku, tak som po pár mesiacoch pocitila, že by som rada niečo robila aj popri tej starostlivosti o dieťa. Som chcela zamestnať mozog aj iným smerom. Ale vedela som, že do toho HR sa už asi nevrátim, pretože to by ma pohltilo celú. Tak som rozmýšľala, že si teda rozbehnem niečo vlastné. No a chodiť po burzách starožitností a po starožitníctvách som mala vždycky ako hobby. A keď sme hľadali nábytky pre náš byt v Bratislave, ktorý sme si taký vytúžený pred 10 rokmi zrekonštruovali a zariaďovali, tak som si nakúpila zahraničné časopisy o bývaní, teda aj zahraničné, a tam som práve videla vintage kusky. To znamená nie starožitnosti, ale práve ako keby tú modernú z okolia 50. rokov napríklad, a nevedela som to vôbec nájsť ani na Slovensku, ani v Čechách. A teda keď som nejaké kusky chcela, tak som si musela pre ne zájsť do zahraničia. A tak ma teda napadlo, že videla som dieru na trhu, že by som otvorila vlastne štúdio s nábytkom, kde by som mohla ukázať tento typ a štýl nábytku zahraničného, a verila som, že sa to bude páčiť aj ostatným. Že jste do toho skočila naplno, opravdu vlastně hnedka první věc bylo otevření showroomu už s nějakým nábytkem. Áno, to je pravda, že nešla som formou nejakého webshopu alebo instagramového účtu iba, ale chcela som, aby vlastne naši zákazníci mali možnosť prísť sa pozrieť. A ja si pamätám, aký aj môj manžel bol skeptický, keď som povedala, že by som niečo takéto chcela dať teda do interiéru. A že sa musel presvedčiť na vlastné oči, že je to funkčné, kvalitné, že je to v dobrom stave, sú tie kusy. Tak som tak ako išla podľa tej skúsenosti, že chcela som hneď mať teda kamenné miesto, kamenný obchod, kde by mohol zákazník prísť, pozrieť sa na ten daný kus
a presvedčiť sa, že je naozaj super. Já když se tady zase rozhlížím, připadá mi to takový opravdu zařízený, už jako hotový interiér, obýváček. Jak vybíráte ten nábytek? Jaký je ten proces práce? Výber vždycky v podstate je nejaký na možno mojom vkuse alebo pocite, ktorý mám, keď idem teda do zahraničia a povedala som si, že vyberiem do štúdií veci, ktoré sa páčia mne a verím, že sa budú páčiť aj ostatným, lebo ja potom sa ako keby neviem za ten nábytok postaviť. Keď sa mi niečo nepáči, kebyže táto váza sa mi nepáči, tak ja ju neviem predať. Neviem vám tvrdiť, že je pekná. takže toto bol nejaký ten zámer, že aby tie kusy odrážali možno nejaký môj vkus a dúfala som, že sa to ujme aj u ostatných. A ujalo. Ano. Funguje to takhle. Ale já vím, že seženete třeba i pokud bych měla já nějaký vysněný kousek, že dokážete sehnat na objednávku. Áno. Pracujeme aj týmto štýlom. Pracujeme tak najmä s architektmi a interiérovými dizajnermi, ktorí nám často posielajú napríklad vizualizácie, ktoré majú vytvorené a schválené s klientmi. A vedia si predstaviť, že niektorý z tých kusov by mohol byť aj vintage. Často sú to kreslá, komody, väčšinou solitéry by som povedala, alebo stoly, či už konferenčné, jedálenské. A ja sa teda snažím vytipovať už aj podľa toho interiéru a podľa toho kusu, či už rozmerovo, farebne. A tým, že som v neustálom kontakte vlastne aj s našimi dodávateľmi v zahraničí, tak mám ako keby u seba v databáze, to znamená v telefóne fotky k rôznych typov nábytku, ktoré nemáme na web stránke. A viem ich teda ukázať zákazníkom, aj také, ktoré teda sú len v tom mojom telefóne a nie sú niekde verejne teda na svetle sveta. Mně to zní teda jako hrozně zábavná a dobrodružná vlastně práce, vyrážet do zahraničí, pátrat tam po těch zajímavých kouscích. Jak to probíhá v praxi třeba, jak fungují? Je to nějaký trh nebo nějaký market, kde člověk přijede a jak třeba často vyrážíte do zahraničí? Vyrážame asi 3-4 krát do roka, závisí vždy od toho, aké máme plné štúdia. Aj to je samozrejme faktor dôležitý, lebo zase nemáme nejaké veľké skladové priestory. A vyrážame teda do Talianska primárne a funguje to tak, že zoberiem tranzit. Kedysi som chodila s manželom, teraz chodím s kolegyňou, ktorá má teda na starosti bratislavské štúdio a ja mám na starosti štúdio v Prahe. A zoberieme tranzit, ja si musím vlastne zorganizovať celú cestu, kde pôjdeme, na aké miesta, koho pôjdeme navštíviť, kde musíme čo vyzdvihnúť, pretože vlastne aj z takéhoto vyhľadávania na objednávku potom vzídu objednávky nábytku, ktoré sú v zahraničí a my ich následne dovezieme. Takže treba naplánovať celú tú cestu a chodíme vlastne nielen na burzy alebo na veľtrhy ešte, starožitnícke alebo vintage veľtrhy, ale navštevujeme hlavne našich overených dodávateľov. To znamená, to sú ľudia, ktorí práve získavajú tieto nábytky priamo z talianskeho trhu a často ich aj renovujú a čalunia. Takže toto sú pre mňa ako keby tie najvzácnejšie zdroje, by som povedala, pretože je tam veľa nábytku. Na burzách sú skôr menšie kúsky, možno vázy, nejaké lampy, ale tam sa málo komu chce nosiť nábytok, poviem na rovinu. Ani sa nečudujem. No a v týchto skladoch sú práve najmä nábytky. A tým, že mám vlastne aj dobré vzťahy s týmito dodávateľmi, tak mi mnohé nábytky vedia napríklad rezervovať, podržať, alebo ma tam naozaj mesiac, dva čakajú, kým ich vyzdvihnem. Takže takto nejako to funguje. A potom naložíme tranzit a teda ideme domov. A sledujete i třeba nějaký světový veletrhy, co se týče nového nábytku nebo nějakých vloženě trendů v interiérech? Má to na to vliv, nebo možná jsou nějaký trendy vyloženě v tom vintage, že by třeba zákazníci měli zájem o nějaký konkrétní období, styl momentálně, že by něco frčelo v tomhle směru? Určite sú trendy, tie sú trendy aj vo vintage a samozrejme sa to prepája aj s tým novým a súčasným nábytkom, ktorý sa vyrába. Ja si pamätám, že keď som začínala, tak boli strašne v kurze mid-century, moderná, to znamená okolo tých 50. rokov nábytky. No a teraz je to skôr práve o 70-kách.
To znamená, ide veľa Space Age a také tie teda, poviem, že tie nízke sofy zo 70. rokov a podobne. Toto je teraz veľmi trendy, posledné 2-3 roky. A paradoxne sa tomu vlastne prispôsobujú aj tí výrobcovia nového nábytku, pretože vyťahujú staré projekty alebo redizajnujú trošku tie staré projekty a snažia sa aj tieto staršie kúsky a staršie nábytky nejako ukazovať svetu viacej. Takže, ale teda vyrobené na novo, myslím. Takže tie trendy sú prepojené a teraz ja mám zase taký pocit, že sa to vracia trošku dozadu a že sa nám zase začína vracať, najmä v zahraničí, art deco. Začína sa nám vracať zamat v sitejších farbách. Začína sa nám vracať takisto tmavšie drevo. To znamená nie dub, ale ide sa trošku už do povedzme palisandru alebo orechu. Tak to je to, čo vnímam teraz ja. Tak uvidíme, že či to príde aj k nám, lebo nie všetky trendy prejdú teda na Slovensko a do Čiech. Poviem na rovinu, že nie všetko sa nám tu páčí. Ale ty trendy můžu potvrdit, co jsme třeba viděli v klubu na přednášce z Paříže, vlastně z posledního veletrhu, tak tam to art deco opravdu bylo hodně i to tmavý dřevo. Takže opravdu je to vidět i u těch nových výrobců, nebo u těch výrobců, že nově vyrábějí věci inspirované touhle epochou. Áno, a tým sa práve potom prispôsobuje aj ten vintage trh. To znamená, že keď interiéroví dizajneri a architekti zariaďujú s týmito staršími nábytkami, tak vlastne aj ten trh sa prispôsobí a začne viacej ukazovať napríklad tmavšie drevo. Čo je teda super, lebo bledé drevo v tom staršom nábytku je teda málo. Rozumím. A co barevnost? Protože já třeba, když se rozhlídnu, tak tady je hodně barevných věcí, třeba ne toho nábytku přímo, ale těch doplňků a tak. A i když jsem viděla fotky u vás na webu těch zařízených interiérů, tak je tam hodně barev. Ano. A Češi možná, Slováci možná taky trošku, mám pocit, že se bojí těch barev, nebo už se to zlepšuje. Asi závisí od osobnosti človeka. Niekto má rád naozaj čisté línie a jednoliatý interiér a nechce ho mať, poviem, narušený žiadnou farbou. Takže závisí naozaj od toho, že kto sa v čom cíti dobre, by som povedala. Poviem, že v Česku je klient trošku ešte možno konzervatívnejší. Na Slovensku tie farby sú ľudia, mám pocit, že trošku viac otvorení farbám, ale tým, že ja mám rada farby, tak zase to nejako odzrkadľuje možno, že aj ten môj vkus a to, že je veľmi náročné kombinovať farby. Ja tomu úplne rozumiem a je to strašná chemia, alebo teda nie chemia. Je to veda, tak by som povedala. A vy to veľmi dobre viete, keďže sa tým zaoberáte. A nakombinovať naozaj tie farby je veľmi niekedy náročné. Ale ja si myslím, že farby k životu patria, aspoň z môjho pohľadu, že ma to nejako vie naladiť a keď chcem ísť do kľudu, tak idem do takého interiéru, kde je kľud a možno hotelová izba štýl, ale doma mám rada tú pestrosť, ktorá nejako dodáva mi asi možno život a dobrú náladu do mojich dní. Jako určitě je to o té osobnosti toho člověka, co se mu líbí, co má rád a možná jako designéři bychom měli i je podpořit právě v tom, aby se nebáli ty barvy do toho interiéru třeba zapojit. A proč bych měla možná jako designér nebo i jako člověk, který si zařizuje interiér, si vybrat právě vintage kousek a ne ten nový výrobek? Tak tam je viacero pohľadov na vintage kusky, alebo viacero výhod, by som povedala. Určite ja vždycky hovorím o kvalite, pretože keď ten kus vydržal 50, 70, 100 rokov, tak prečo by nemal vydržať ďalších minimálne 20, 30? Kdežto pri tých novších nábytkoch sa nám často stáva, že sa opotrebujú celkom skoro. Samozrejme sú aj kvalitné výrobky na trhu, ale stretávam sa s tým, že keď si napríklad zoberiem tú komodu, na ktorú sa teraz my pozeráme, síce ich diváci ju nevidia, tak je to masív, na vrchu má orechovú dyhu, je zrenovovaná a to je kus, ktorý bude podľa mňa ďalších 100 rokov slúžiť úplne bez problémov. A kusy v tejto kvalite, ktoré sa vyrábajú teraz nové, sú podstatne drahšie. To znamená, že aj tá cenová výhoda je tam určite pri daných kusoch. A kvalitu, ako som spomínala, no a samozrejme spomeniem aj udržiteľnosť, pretože
O udržiteľnosti v napríklad móde sa rozpráva veľa, ale o udržiteľnosti v nábytku to je taká téma, nie úplne viditeľná, by som povedala, v médiách alebo v zornom poli ľudí, ktorí zariaďujú. Takže toto je v neposlednom rade dôležité si uvedomiť, že zachránime niečo, pomôžeme tomu danému nábytku a pomôžeme trošku aj našej planete. Mně se na tom možná líbí i nějaký ten příběh toho nábytku. Sice možná nevíme, kde byl, v jakém interiéru předtým, kdo ho vlastnil, ale přijde mi hezký i si to jako představovat, kde asi ten kousek byl a komu sloužil. Občas máme teda k nejakému nábytku informácie v zmysle, že ja sa vždy pýtam, teda to poviem tak, ja sa vždy pýtam, lebo som zvedavá, presne, ja mám rada príbehy, ale nevždy sa dozviem odpoveď. Takže minimálne ale viem, z akého regiónu je. To znamená, že často sú tie nábytky z Milána, okolia Milána, pretože tam samozrejme toho nábytku bolo veľa, aj kvalitného. Často potom počujem samozrejme Rím, často počujem Florenciu, alebo teda nejaké Toskánsko, tam máme dodávateľov. Takže minimálne aspoň nejakú lokalitu viem povedať. A občas teda mám aj nejakú históriu, že to bolo v dome, ja neviem, pri Lago di Garda a býval tam nejaký architekt, ktorý zomrel a teraz sa po ňom predáva nehnuteľnosť a rozpredávajú sa aj nábytky. Aj také sme mali naposledy, že mali sme napríklad kreslá Vasily Chairs, ktoré boli z banky. Tam sa zase rušila nejaká pobočka, takže bolo asi 20 kusov Vasily Chairs. Takže občas naozaj mám aj konkrétne miesto. Jo, to je moc hezký. A když jako designer bych třeba chtěla ještě nějak motivovat víc toho klienta, aby si pořídil vintage kousek, co bych ještě mohla mu možná dát jako argument? Je to třeba i investice? Dá se to tak brát? Určite, a nielen do tých značkových kusov, ktoré sú jednoznačne na 100% investícia, keď si kupujete nejaký vintage kus, ktorý má meno a má za sebou dizajnera, tak to je bez pochyby investícia, pretože kupujete za lepšiu cenu niečo, čo je aktuálne možno na trhu. Niektoré sa stále vyrábajú za úplne iné ceny. Ale vo finále si myslím, že každý ten vintage kúsok je investíciou, pretože vám vydrží. To je proste tou alfou omegou, že kedysi sa tie nábytky proste vyrábali na to, aby naozaj slúžili dlhé roky. Nemenili sa sedačky po 5-10 rokoch, alebo kreslá po 2, po 3, alebo skrinky, ktoré sa nám vyjazdia proste za 2-3 roky a potrebujeme novú komodu. Takže to sú naozaj nábytky, ktoré vydržia. A keď sa niečo stane, tak sa dajú opraviť. Takže to je tiež veľká výhoda, že každý ten kus je väčšinou opraviteľný, pretože také ako klasické opotrebenie sa dá veľmi jednoducho vyriešiť. A to taky dokážete zařídit? Áno, na tie naše kusy áno. Teda nereštaurujeme kusy ako keby od klientov, ktoré si zabezpečia sami, na to bohužiaľ nemáme kapacitu. Ale keď sa niečo stane s tým našim kusom, tak určite áno. Super. Aj teraz sme vlastne klientke na jednom Vasily Chair praskla koža vlastne. Neviem, čo robili, to je jedno, ale proste praskla koža a pomohli sme. Som rada, že sa nám to podarilo. Nakoniec reštaurátor zohnal majstra, ktorý šije padáky. A teda robili to práve 3 dní dozadu sme to riešili, takže vlastne sa to šilo priamo na mieste a bolo to aj pre mňa zaujímavé to sledovať. Věřím. Tak to je ale zajímavé, že vlastně my dneska hledáme nějaké způsoby, jak opravit ty věci, které dřív ty lidi řemeslně zvládali vlastně docela určite, běžně. Áno, lebo tak ako som hovorila, preto sú tie kusy udržateľné a preto sa oplatia kúpiť, pretože vydržia. A to remeselné spracovanie bolo kedysi naozaj úžasné. Dizajnéri mali čas a výrobcovia na to určite väčší ako teraz, keďže žijeme rýchlu dobu a všetko musí byť rýchle. Ja pevne verím, že sú aj tí, ktorí sa tomu naozaj akože venujú tak ako kedysi, ale mnohé tie nábytky sú robené naozaj veľmi rýchlo. A keď si pozrieme napríklad aj tú spomínanú komodu, tak má mosadzné pánty, dýha sa nám zrkadlí úplne presne zrkadlovo, že naozaj vytvára krásne intarzie a
mám pocit, že si tam vtedy naozaj dali na tom záležať tí výrobcovia a je to proste vidieť. Že měli prostě, byla to klidnější doba, měli víc času na to. Áno, áno. A ja mám taký pocit, že možno tak trošku k nej spejeme. Že hádam trošku spomalujeme. Aj keď, no, neviem. Snad jo. No. Tak když už jsme u toho času, pojďme se vrátit ještě na začátek vašeho podnikání. Mě by zajímalo začátek, teda byl už první vlastně hnedka otevřený showroom, ale kdo byl třeba první zákazník, nebo jak jste o sobě dávala vědět na začátku? No, prvý zákazník bola moja kamarátka, ktorá si u mňa objednala konzolový stolík. A keďže má manžela architekta, tak som bola už spotená len z tej zákazky, len som ju počula. Ale nakoniec teda sme našli, vybrali a doteraz slúži ten stolík u nich doma. Takže tu ju si tak ako keby spomínam ako prvého zákazníka. No a ten marketing som potom poňala tak, že otvorili sme vlastne v septembri 2018 a asi o pol roka sa konal v Bratislave Design Week. Takže tam som teda sa rozhodla, že pôjdem odprezentovať Lavíš a prenajala som si taký väčší priestor v rámci toho Design Weeku a naviezla som tam nábytky, spravili sme peknú inštaláciu. Pomáhala mi Marika Majorová, PR človek na Slovensku a tak sme nejako, ona mi tam potom teda pomohla s pozývaním aj odbornej verejnosti, aj finálnych klientov, takže tak sa to nejako rozbehlo a potom to už išlo samospádom, áno. Takže samozrejme, ja som sa toho Design Weeku zúčastňovala potom každý rok. Snažila som sa byť viditeľná aj v rámci rôznych spoluprác, či už aj v oblasti módy, ale v oblasti dizajnu. Takže mali sme rôzne výstavy, aj máme stále v štúdiách. Ja mám rada aj umenie výtvarné, takže aspoň raz do roka máme nejakú vernisáž vždycky v štúdiu. Takže rôznymi kanálmi, takými príjemnými. Jste myslím, říkala, že jste i půjčovali nějaký nábytek na Karlovarský festival. Áno, áno. Požičiavali sme teraz do jedného takého ako keby pop-upu pre automobilovú značku a aj na evente napríklad táto značka mala pred pol rokom náš nábytok, že mali pre klientov event a chceli vytvoriť nejaké zaujímavé také zátišie nábytkové. Takže nás oslovila vlastne agentúra, ktorá im to organizuje a vybrali si nábytky takže super. A bylo něco, s čím jste třeba na začátku bojovala toho podnikání, třeba cenotvorba nebo něco takového? Ježiš, so všetkým. Tým, že som teda bola z ľudských zdrojov, naozaj akože biznis som nikdy neštudovala, ani účtovníctvo, ani nič podobné finančného razenia, takže všetko som musela nejako pokus omyl na začiatku riešiť. Cenotvorba to tiež, to si doteraz pamätám, že keď som kupovala tie prvé nábytky u tých mojich talianských dodávateľov, tak oni boli takí strašne milí, doteraz máme veľmi dobré vzťahy. Tak som sa ich pýtala, že a za koľko by som to asi tak mala predať? A oni na mňa pozerali, že či som sa zbláznila, že čo im dávam za otázku. No, takže potom som nejako sa dopatravovala informáciám a teda môj manžel je z finančnej oblasti, tak tiež by vedel niečo poradiť, ale ten obchod ako taký, ako biznis, nákup, predaj, tak toto som si musela vyslovene vyskúšať sama, popáliť sa a nastaviť potom to, čo funguje. Jo, je to tak asi u spousty lidí, nebo asi u každého, že je to prostě nějaký proces. My možná čekáme, že hned na začátku to půjde na první dobrou, ale prostě všechno je potřeba sa naučiť. Možno keby som nebola na materskej, lebo tým pádom, že som vlastne teda mala ešte malé dieťa doma, tak ten začiatok bol taký, že nebol úplne čas na to ísť sa dovzdelať niekam, všetko som len na internete hľadala počas voľných chvíľ. Takže asi možno teraz by som šla na nejaký kurz pre nových začínajúcich podnikateľov, že viem, že teraz je toho aj o mnoho viacej, možno aj kedysi. Aj v rámci marketingu sa teda dovzdelať, takže všetko to išlo tak súbežne nejako s časom. Rozumím. A když máte 2 showroomy ještě k tomu tak daleko od sebe, jak se to dá zvládat organizačně? No tak, že teda kolegyňa je v Bratislave, ja v Prahe, komunikujeme tak často, ako to ide a samozrejme ja aj veľa času strávim na cestách a teda tým, že
aktuálne tá primárna báza klientov, tým, že sme boli teda v Bratislave sme 8 rokov, v Prahe štúdio oslavilo 2 roky, takže tam je klientov viac, takže pravidelne vlastne cestujem do Bratislavy a snažím sa, aby to nejako fungovalo aj na diaľku. No. Ale ako, nie je to úplne easy, ale dá sa to. A zbývá vám ještě nějaký čas třeba na koníčky nebo na nějaký osobní život? Určite. Ako v prvom rade syn je ešte malý, takže ešte ma potrebuje a to sú moje priority, by som povedala. A takže určite si vytváram čas aj pre seba. Aj keď možno taký rok, 2 som mala ako veľmi perný, keď začínala tá Praha, ale už to teraz je také fajn, stabilné. Jo, ono to chce vždycky prostě přesně mít ty priority a uspůsobit si ten život, vlastně, aby ta práce nepohltila ten soukromý život. Určite, lebo aj pri tých deťoch to je. I když vlastně asi nevím, i pro mě to je tak, že moje práce je můj koníček, takže... No preto sa vie človek niekedy zabudnúť, samozrejme, v tej práci. A to sa mi práve stalo, keď sa otváralo štúdio v Prahe, že som trošku zabudla na všetko ostatné, ale potom som sa nastavila. Ale to asi chce prostě když chce člověk něco vybudovat, tak opravdu na tom začátku tomu musí prostě věnovat maximum. No. Určite, akože samé to nejde. Človek sa musí starať naozaj o marketing, o klientov, o všetko dohromady a tým, že sme mini firma, tak v podstate všetko sa robí svojpomocne. Čo vieme, spravíme. Tak kolegyňa vlastne v Bratislave je fotografka, takže tá sa stará o vizualitu, robí fotografie, či už produktové, alebo také nejaké tie moodové, ktoré používame aj na sociálne siete, aj na web stránku. Teraz sme vlastne spustili pár mesiacov dozadu predajnú web stránku, takže už všetky kusky sa snažíme mať naozaj aj na webe. A práve je to kvôli tomu, že sú tie štúdia 2 a potom sa veľmi ťažko ukazujú tie veci, ktoré sú 300 km vzdialené. Takže všetko sa snažíme mať na web stránke, aby zákazníci vlastne videli celú ponuku. Plus máme tu ešte v Prahe aj taký menší sklad, kde si vieme aj odskladovať kusky, takže tak postupne. A když by teda interiéroví designéři měli zájem o spolupráci, jak to může fungovat? Určite som rada za osobný kontakt, takže vždy sa rada s každým stretnem osobne a poviem možnosti naše. A fungujeme tak, ako sme spomínali, možno na nejakom vyhľadávaní. Fungujeme tak, že kúsky vieme napríklad naozaj aj rezervovať, čakať, kým teda klient sa rozhodne, keď sa dajú do vizualizácie, vieme výsť v ústrety samozrejme aj s nejakými dlhšími rezervačkami. Vieme dané kúsky potom aj odskladovať tu v Prahe. Mnohé tie realizácie sú ešte v procese, takže u nás čakajú kúsky mesiac, 2 a niektoré aj pol roka. Takže aj takouto formou vieme vlastne výsť v ústretí. A potom, keď sú nejaké objednávky, kde sú samozrejme možno nejakých viac kusov, alebo berie sa do toho interiéru naozaj, že viac vecí, tak samozrejme aj cenovo vieme výsť v ústrety. Super. No já myslím, že by bylo fajn, kdyby designéři třeba právě víc používali ten vintage nábytek a motivovali klienty i k tomu, protože zase může vzniknout nějaký interiér, který není takový ten tuctovej, který má úplně každý, ale že tam je něco originálního, co třeba nikdo jiný nemá ve svém interiéru. Určite, lebo mnohé tie kusy máme ako single kusy, to znamená, že ja som mnohé kusy videla prvýkrát v živote a otázkou je, či ich ešte niekde uvidím vôbec. Aj keď samozrejme nie sú to vždy ako vyrábané veci na mieru, ale je ich málo a mnohé z nich už možno neexistujú. Takže áno, určitá tá vintage klient, alebo klient, ktorý si kupuje vintage, ja si hovorím, že to sú takí osvietenci, pretože nie je ich veľa a možno je aj úlohou práve architektov a interiérových dizajnérov trošku dovzdelávať, tak je to aj mojou úlohou a robím to aj ja a vysvetľujem, o čom to je, aby sa ľudia možno nebáli tých nábytkov, ale práve im hovoriť tie výhody, o ktorých sme hovorili. No a teraz už neviem, čo som chcela povedať. Nevadí, tak já myslím, že jsme k tomu, doufám, přispěli dneska a podpořili tenhle nábytek, aby se víc objevoval v interiérech. A já se naposledy zeptám, nebo poslední moje otázka.
Máte nějaké sny, plány do budoucna, kam byste chtěla svůj biznis ještě třeba posunout? Akože taký, že úplne najväčší sen je fungovať tak, ako fungujú v podstate showroomy alebo teda predajcovia tohto vintage nábytku v zahraničí. Možno, že ja si sledujem takých z Austrálie a z Ameriky, ktorí okrem toho showroomu, ktorý majú ešte obrovské sklady, kde teda chodia si práve tí interiéroví dizajnéri vyberať. Takže to je taký, že úplne že veľký sen. Ale druhá vec je, že ten sen viem asi až realizovať, keď trošku sa aj v rámci rodiny ako keby dieťa vyrastie a bude trošku viacej času, pretože v aktuálnej situácii mi naozaj stačia tieto 2 štúdia a máme čo robiť. Takže, ale ten dlhodobý cíl vyzerá akože tak je důležitý krásně. i ty dlouhodobý plány a cíle. Tak já moc držím palce, ať se to jednou vydaří. Moc děkuju za rozhovor a přeju, ať nábytek váš se uplatní v co nejvíc interiérech. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli.